ja som Jangino, toto je môj prvý video, dneska sme na serveri GomeHD, ktorý bude v popisku videa, IPčka a ideme zahrať Bed Warsy. Mám aj shaders, keby mi to bar znižovalo FPS, že veľmi to znižovalo FPS, tak ja si ich vypnem a budeme pokračovať bez nich. Ja sa pokúsim pripojiť do nejakej arenky, lebo dneska je to na GomeHD nemožné. OK, podarilo sa mi pripojiť do jednej arenky. Ja si zvolím tým, pôjdem do modrých. OK, čiže ja veľmi hrať Bed Warsy neviem, ale pokúsim sa. Viem, že mám zobrať bronzy, nejaké veci urobiť a to je asi všetko, čo o tomto viem. Trošku som si nastavil väčšiu vzdialenosť, vykreslil väčší render distance. Je to to, že vám proste nastaví schnell Mitte. OK, máme to asi rushnúť rýchlo. Viem, že schnell je rýchlo, čiže to je všetko. To je všetko, čo o tomto viem. Čiže mám rýchlo urobiť bloky a dostať sa na stred. Ďakujem. Oni sú takí tímový pumpkin, čo je dýňa a toto je melón, čiže melón a dýňa a majú rovnaké skiny. OK, čiže snažím sa si nazbierať nejaký bronz alebo ironíky, proste niečo, ale všetko obsadzujú oni, že aspoň robím nejaké základné tie veci. Tento už tam zdrhá, lebo niekto ho už naháňa, už ho mamka naháňa, že si neurobil domáce úlohy, ale to nevadí, OK, ja si počkám na nejaký ten ironík ešte jeden, nech mám aspoň nejaký mečík a na jedlo. Jasné, jeden padne a to mne. OK, díky moc, kamo. 5. Tieto efekty zvukové sa mi tu páčia, to je úplne dobre. Putin, však hangbak. Gold, jo, nice. A potom na čo je stredy, sú tam takisto goldy, alebo nepochopil som. OK, rýchlo si urobíme nejaké jedlo, nejaké bloky a poďme na to. OK, čiže už asi prvý na strede nebudeme, na strede už určite niekto, ešte si musíme urobiť knockback paličku, pretože to iba ja dokážem vyhodiť bloky. A urobíme si veľa jedla. Ja som niekomu čorkol blok ironu, what? Napapáme sa. Kamarát už uteká. A rýchlo sa dostaneme na stred, nebudeme tam prví. OK, to je detail, to nevadí, aspoň, že budeme nejaký. A to je prdeli toto. 4, po 4 týmy, teda po 4 hráčoch, po 4 týmy, tak. Dobre, prvý tam nebudeme určite. A to nevadí, zatiaľ sme 4, čo ma teší, pretože nikto sa neodpojil. A zatiaľ k nám nikto nejde, nikto sa nesnaží rašovať a ty počúvaj, má melón, daj mi sem niečo, lebo ja niečo potrebujem na nejaký ten lepší meč a nejaké lepšie veci. Tak, konečne lepší meč, tento by som dal do čestky spoločnej, level 1 do čestky, a lepšie brnenie, aspoň ešte potrebujeme nejaké ironíky, ešte navyše, nech si ešte nejaké veci urobíme, čiže počúvaj ma sem. Aspoň minimálne 3 mi daj, nech mám na to brnenie a potom už je to na tebe, či mi dáš niečo. Čiže rýchlo, poď, niečo mi daj, počkaj, ja si to takto zatiaľ zoradím veci. Toto určite by som chcel mať na druhom mieste, toto na treťom mieste, čo robím? Toto na treťom, to je asi tak všetko. Rýchlo ešte 2 irony, tu, irons plus, OK, tu irons, tu mi plus. Viete čo, ja sa na to môžem vykašľať. To my sme modrí, že? Áno, my sme modrí. Ja si tam postavím hore bloky. Jangino, stay zmrt. Áno, takto sa mi to páči, potrebujem 2 bloky, melón nemôže všetko vykrádať. Počkaj, tam sa dole spawnuje iron a toto asi stade vylieza gold, či? Iron, áno, aha, on ho má. OK, jeden iron nám chýba, aby sme mali niečo. To som pekne pokakal. To som pekne pokakal. Všetky bloky poďte dole, Na tejto mape ja neviem, kde máme posteľ my, čiže v živote som túto mapu nehral a Bed Wars určite skoro vôbec som nehral. Ale to nevadí, to je detailovka, to je detail. Kde ste? Tam je náš, čiže asi tam bude naša posteľ, idem sa tam pozrieť určite. Alebo tuto mám pocit, že by mohla byť posteľ, som pozeral mackové video.
Tak, ne. Vôbec. A to myslím, že je z toho videa, čo Macko dostal na frak, že? Macko dostal na frak. Áno, toto bude posteľ, toto bude beda. Posteľ už je asi zastavená pravdepodobne. Ja sa dostanem nejakým rýchlym spôsobom dole. OK, dostali sme sa trošku rýchlym spôsobom dole. To som si dal pekne. Počkajte, koľko stojí ten luk? 3, že nám treba ešte nám treba 2, počkaj, my sme iba, aha, ešte nám treba 2 goldy, aby sme mali nejaký ten luk a nejaký šíp, keď dobre počítam. Čiže na 8, Melon, ty si AFK, že? Ty si AFK. Melon, get out. On čo robí? On sa išiel nájsť, alebo... Čo mu mamka číta rozprávku Melonovi? Suchtladergard. Išiel sa najesť. Išiel sa napapať. Spýtame sa ho na rovinu, nech nás úplne napapať. Takto sa musíte sa ho takto na rovinu spýtať, lebo vám to nikto neodpovie. Nikdy. Putiny, OK. Ja by som si vyrobil tento. Tak, 2 sa mi zvýšili. Na čo môžem použiť 2? Také užitočné. 13, tak, to sú bludy. To sú blbosti, ktoré my nepotrebujeme. Pretože my sme bojovníci, ktorí bojujú za to proste proti zákonu 24. Teda... Kto pozerá Simpsonovcov, chápe. A kto tu zase skáče? Že niekto nás tu už úplne rašuje, snažia sa teda. Idem do ňoho. Nice. OK, ja sa dostanem hore, tuto hore trošku, tak. Som cheater. A ešte nejaké bloky by som potreboval. Hop. Ty Ajzel, ty čo tu skúšaš? Čo tu by si skúšal? Takto. Ešte potrebujem bloky. What? Ale však aspoň... To som ja neviem, to sú úplne netímoví hráči, pretože vôbec... Hele, pane, idete príč, takto. Pane, dostali ste. Zabil som ho. Snažia sa nás tu žltý rašovať a no poď. No však poď si. OK. No poď. Nech dostaneš, OK. Keď nemáš anti-knockback. OK. Toto bolo trošku easy, som ho chcel schodiť s knockbackovou paličkou, pretože knockback je štýl ryťopalcov lezo style, OK. Zatiaľ sa mi... To je ono mojho, ja ho shodím dole. Ja už nemám na neho nervy. Tak. Vypadni dole. Idiot. Čo by si chcel robiť? Tam hore už nepôjdeš. A to ti hovorím pekne ešte. Vôbec to nie je tým toto. To sú proste sebci, ktorí potrebujú za... No, žiaden jeden gold nedostaneš. Nevieš sa rozdeliť ty, nepodelím sa ja, už nechcem, ja tu nebudem rageovať. Teda ešte jeden blok, tak. Hop, takto. A to budem stať. OK. Nice, zničili sme už jednu posteľ. Budete tu stať, vy budem tu stať ja s tým problém nemám. Len to skús. OK, vy ste tímoví hráči, budem ja tímový hráč. Tu máte rebríky a choďte si domov.
OK, už máme Luchando. OK, to je nice, to sa mi začína. Hej, šípy tam pošli, nice. Do stredu šípy. Šips, do stredu. Jak sa schoval. Dal som si trošku väčší render distance a stále ich nevidím. Už ich vidím, už ich začínam vidieť. No. No však akože poď, že ako. By som urobil 4 torty, 4 tortos, tuto na zemox. Jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá. 4 torty sú tu, keď niekto bude hladný, nech sa naje. OK, idem to trošku lepšie zabudovať tam hore. Nech to je lepšie zabudované, pretože nikdy nevieš, ktorý pes na teba hlavu otočí. A ako hovorí čínske príslovie, nikdy nevieš, ako na teba pes hlavu otočí. Nehovorte, že som si to on teraz vymyslel, proste rýchlo to musíme zastávať, tú lepšiu, musíme to lepšie zastávať, tú posteľ. Viem, že bloky mi nebudú stačiť. OK, ja by som to dal sem teda, a sem teda. A sem by som dal už tento blok, tak. Nice. Presne mi to vyšlo, ako som chcel. Bloky ešte normálne zoberiem a normálne to tu ešte dám. Dobre, aspoň nejaké zabudovanie tejto postele. Ja by som skúsil rašnúť ten stred, pretože... Počkaj, niekto tam je, niekto tam... Dobre, moja presnosť na luk je proste nepresná. OK, ja rašnem stred, nebudem tu... Aha, však my nemáme dokončenú cestu. My sme sráči. To je hajzel, on má luk. Ako fakt celý čas budeme len tuto vzadu. Postavení. Budeme takí sráči. Toto nie, to sa mi prestáva páčiť. Potrebujem rýchlo surne bloky. Áno, veľa blokov. Chceš gold, pane? Nechceš gold? OK, nechce gold, on nechce gold. Potrebujeme rýchlo surne bloky, pretože... Čo robím? Surne bloky, aby som tam niečo spravil s týmto, pretože to už nie je normálne. Vieš čo, ja to takto zabudujem, budem mať pekný domček. To bolo čo? Sorry, ja som lava na túto hru. Vôbec to nejako neviem hrať. Ako tento Bed Wars, Minecraft viem, ale Bed Wars ne. Ja nie som taký PvP typ, to kto spadol. Hajzli, to sú hajzli. Už idú, dneska prehrajeme, OK, to nebude vadiť snať. Už sú tady. Hovorím, že ja si nie som PvP typ, ale to snad nevadí. OK, už nám zničili posteľ. Takže teraz už nás iba vyzabíja ten trapák. Ten trapák tam do prdele. Ja som prehral arenku, prvý let's play som posral proste. Chod preč. Bež preč, ty zlý človek. Som kvôli tebe prehral prvý let's play. Som to poslal kvôli tebe. Tvoja vina. Je to len tvoja vina. OK, ale ja sa schovám. Ja budem taký hráč, ktorý sa schováva. Ja som schovaný. Čo, ja sa nebudem zdávať. A do prdele, ja idem. Idem na stred. Ja na to kašľujem, idem na stred. Nemám bloky, ale idem na stred. Do prdele, som v pasci. Á, som dosral to.
OK, čiže ľudia, ja som tento let's play, mne proste tento let's play veľmi nevyšiel, to som celý ja Bed Wars, hovoril som, že neviem hrať, aspoň ste to videli, ale dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, odber, koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Odberateľov mám rád, ale vy haters, vie čo si o vás myslím. Čau, čau.